Vo svojom predchádzajúcom videu som hovoril o výhodách, ktoré pre vás môže mať mentor. V tomto dnešnom pokračujúcom videu by som sa rád zameral na to, podľa akých parametrov alebo podľa čoho by ste si vlastne vôbec mentora mali vybrať. Poďme sa teda pozrieť na prvky alebo parametre výberu dobrého mentora. Vítajte na kanáli Martina Prodaja, vítajte na mieste, ktoré je venované profesnému a osobnému rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie a ktoré, ako pevne verím a dúfam, vás nejakým spôsobom posunie vo vašom osobnom aj profesnom raste. Ako som avizoval na začiatku tohto videa, dneska by som sa s vami chcel porozprávať o tom, na základe čoho si vyberať dobrého mentora. V tom predošlom videu, link nájdete pod videom alebo na karte hore, som sa rozprával o tom s vami, že aké výhody alebo aký prospech vám môže plynúť z toho, keď si mentora nájdete. Tak a teraz povedzme, že ste sa rozhodli, že idete do toho, idete hľadať mentora, ktorý vám pomôže v tej danej oblasti. Budeme sa skôr držať viac menej takej tej pracovnej, tej profesnej sféry, pretože tam ten výskyt tých mentorov je o niečo vyšší ako v tom osobnom živote, v tej osobnej sfére. Tam sa pravdepodobne vyskytuje viac koučov, ale o tom niekedy na budúce. Takže máme tú ideu, chceme začať využívať služby nejakého mentora, ktorý by nám mal pomôcť v tej našej oblasti, podľa čoho si ho vyberieme. Prvá a najzákladnejšia vec, ktorú je nesmierne dôležité mať na pamäti, že mentor, alebo ten hlavný benefit, ktorý z toho mentora máte, spočíva v praxi a skúsenostiach. Mentor je ten, ktorý vás má naučiť všetko, čo vie. Spomeňte si, čo som hovoril o tom Odysseovi. Mentor je teda niekto, kto by mal mať určitú expertízu. Možno viete, možno nie, v populárno-naučnej literatúre, v tej motivačnej literatúre sa hovorí o tom, že za experta je možné považovať človeka, ktorý má naštudovaných okolo 10 000 hodín, alebo teda naštudovaných tomu danému svojmu remeslu, tej oblasti, tej profesii venoval 10 000 hodín a toho istým spôsobom kvalifikuje na to, aby sám seba mohol nazývať expertom a aby sa teda ergo mohol stať mentorom. Takže chcete určite niekoho, kto sa v danej oblasti vyzná, kto v tom robí. Nechcete akademika, nechcete niekoho, kto má veľa naštudovaného v danej oblasti, ale chcete niekoho, kto vám vie reálne pomôcť, pretože sám reálne prichádza do kontaktu s nejakou dennou operatívou, problémami a tak ďalej. Povedzme, že budem taký príklad, ktorý je aktuálny, ktorý sa týka mňa. Chcem si nájsť mentora na e-shop. Mám niekoľko e-shopov, sú profitabilné, dostali sa po nejakú hranicu a viem, že od tejto hranice už to sám nedávam, potrebujem nejakú expertizu, potrebujem nejakú pomoc. Takže budem hľadať niekoho, kto ad jedna podniká s e-shopmi, vyzná sa v e-shopoch, rozumie tomu, je to jeho denná operatíva. To nemusí byť v zmysle dennej operatíve ten, ktorý balí tie baličky a vystavuje faktúry a tak ďalej. To môže byť kľudne aj riaditeľ toho alebo šéf toho e-shopu. Ale je s tým, s tou problematikou v dennodennom kontakte a plus k tomu, keby som si ja mal nejakého vyberať, tak si poviem, dobre, ja mám obrat ročný X a chcem, aby môj mentor mal ročný obrat X krát 4, no, štvornásobný. To znamená, že to je tá úroveň, kde chcem rásť. Tu som a tu sa chcem dostať. Ja sám môžem robiť mentora pre niekoho, kto sa chce dostať na tú úroveň X, ale ešte napríklad úplne na nule, to nejaký začiatočník, rozbiehajš a tak ďalej. Tam by som mu vedel pomôcť, ale veľmi ťažko by som pomáhal niekomu, kto by odo mňa chcel, ukáž mi, ako rozbehnúť svoj e-shop na obrat 3x4 alebo x5 a tak ďalej. Takže, aby som to zhrnul, hľadáte niekoho, kto má tú expertízu, kto má tú skúsenosť, kto je v tej operatíve, kto rieši tie denné veci a nie je akademikom. Je tam tzv. Nejaký track record. Hej, keď idete na pohovor, tak aj tam sa vás pýtajú, a čo ste dokázali, čo najlepšie sa vám podarilo, povedzte nám, ako ste to dokázali a tak ďalej.
Lebo toto sú všetko veci, ktoré vy sa toho človeka budete pýtať a on by na ne mal odpovedať. A pokiaľ tú expertízu za sebou má, tak bude vedieť na to odpovedať. No a druhým veľmi dôležitým parametrom, tá expertíza je úplne jednoducho základ, bez toho sa nepohnete ďalej, ale druhým dôležitým faktorom je, aby ten človek mal schopnosť vám tú svoju expertízu odovzdať. Aby sa vedel vyjadrovať, aby vedel komunikovať, aby vedel učiť niekoho druhého. A toto je taká vec, kde práve veľmi mnoho expertov, a skoro všetci sme tým vinní, ktorí sami seba považujeme za expertov v nejakej oblasti, tak majú práve ten problém, že nevedia úplne sa odpútať od tých svojich znalostí. A hovoríme tomu aj to prekliatie poznania. Totiž ten expert pre neho je niečo, čo robí, môže to byť strašne ľahké, ale strašne ľahké. A nevie sa úplne vžiť, a to občas býva problém, nevie sa vžiť do topánok toho žiaka, toho študenta. To žiak, študent není definovaný len vekom, áno, je definovaný úrovňou nejakých znalostí. Nevie sa teda vžiť do topánok toho žiaka, toho študenta, nevie si akoby odpárať z hlavy tú znalosť a nevie pristupovať k tomu človeku ako k nepopísanému papieru a nevie si predstaviť, že on to nevie, lebo pre neho je to také strašne jednoduché, až si bude hlavu trieskať o stôl, že ako je možné, že ten druhý to jednoducho nechápe. Ak máte deti, alebo ste mali deti a niekedy ste sa im snažili niečo vysvetliť, čo vám bolo úplne zrozumiteľné, úplne jasné, nad slnko jasnejšie, tak to poznáte. Chytali ste sa za hlavu, že ako je možné, že ten váš syn, dcera, že to jednoducho nevedia, keď je to také jednoduché. A toto je práve niekedy, že keď rodič narazí na túto situáciu a vidí, že dieťa nechápe, alebo učiteľ na základnej škole narazí na túto situáciu, tak vie, že má zmeniť prístup, má zmeniť spôsob vysvetľovania, má zmeniť spôsob alebo retoriku, ktorú používa. Expert by to mal urobiť tiež, ale nie vždy to spraví. A tam to môže naraziť. To je tá druhá bariéra, alebo tá druhá oblasť, že ten človek síce je super odborník, má to naozaj prešlapané od hora dole, ale chýba mu taká tá učiteľská zručnosť, ktorá mu dáva do ruky schopnosť nejakým spôsobom pretaviť tie skúsenosti, to, čo zažil, do nejakej informácie, ktorá je pre toho študenta stráviteľná a použiteľná. A paradoxne, tu môže nastať situácia, že mentor, ktorý profesne v určitej oblasti mentoruje niekoho iného, sám potrebuje mentora z inej oblasti, napríklad na nejaké pedagogické vedenie alebo nejaké spôsoby komunikácie alebo vysvetľovanie a tak ďalej. No, takže toto sú dva základné parametre, ktoré je veľmi dôležité mať na pamäti, pokiaľ už sa teda rozhodnete ísť do toho a budete hľadať nejakého mentora, ktorý vám napríklad by mal pomôcť s vašim podnikaním alebo s vašim produktom, s vašou službou. Hovoril som, že to bude predovšetkým v takej tej profesnej sfére. Tak tieto dve veci. Expertíza, odbornosť, dennodenný kontakt s realitou, s tou danou vecou, ktorú rieši, a schopnosť vysvetľovať. Pevne verím, že toto krátke video o tom, akým spôsobom si nájsť mentora, bolo pre vás užitočné. Pokiaľ to tak bola, pokiaľ vás zaujíma osobne a profesný rast, tak budem veľmi rád, pokiaľ sa prihlásite k odberu tohto videokanála. Pokiaľ vás zaujímajú veci zdarma, určite navštívte moju stránku martinprodaj.sk, kde v sekcii zadarmo nájdete mnoho zaujímavých e-bookov, videokurzov a checklistov, ktoré vám môžu pomôcť na vašej ceste v osobnom a profesnom raste. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko, držím vám palce a vidíme sa opäť o týždeň pri novom videu.